Najjužnejší svetadiel, ktorý je trvalo zaľadnený a nemá žiadne stále obyvateľstvo. Aj taká je Antarktida. Cestovateľ Ľuboš Fellner na nej niekoľkokrát bol. Ľuboš, čo sa dá v tej strašnej zime robiť na Antarktide? Keď som tam išiel prvýkrát, tak som tam šiel v roku 2012 presne na ste výročie, kedy dobil Amundsen a potom vlastne Scott 17. januára 1912 južný pól. Ja som tam bol presne 17. januára 2012, čiže 100 rokov, keď Scott prišiel na južný pól a zistil, že prehral, že ho ten Amundsen predbehol. Ale zrazu som prišiel na Antarktídu a videl som tam všetky ľadovce, čo som dovtedy videl na celom svete, som to videl na jednom jedinom mieste. Antarktída je naozaj veľmi pekná. Pre našinca je Antarktída jednou veľkou neznámou, ako by ste ju charakterizovali. Naozaj je to neznáma, lebo na mape je len tak dole niečo bielým nakreslené. Možno lepšie, keď si pozriete na globuse, keď si to otočíte. Antarktída, prekvapujúco, je to najväčšia púšť na svete. Púšť je to tam, kde málo zrážok a na Antarktíde na mnohých miestach nepršalo 10 ročia. Antarktída je zároveň najvyššie položeným kontinentom a to je aj problém, keď idete ďalej, nejdete len na ten antarktický poloostrov, kam chodí väčšina turistov, ale idete ďalej, tak môžete mať veľmi skoro výčkovú chorobu. Vy ste boli viacero razy aj na Arktíde, aj na Antarktíde. Jaké sú rozdiely? No, Arktíde sa venujem 25 rokov, na Antarktíde som bol teraz už 4 krát. A Arktída je vlastne z gréckeho slova arktos, čo bol medveď. Takže tam naozaj tam na severe žijú medvede. To dlho si to ľudia mýlili a doteraz ľudia vám kľúne dajú na Antarktídu medveďa, ktorý tam v živote nebol, naopak tučniaka do Arktídy, ktorý tam v živote nebol. No a Arktída je absolútne plochá, není tam žiadna pevnina, či je to ľad. Keď som sa chcel kúpať na severnom pole, tak vlastne spravili dieru do ľadu, dali mi taký opasok okolo pása, preto, lebo keby som omdlel, tak idem 4 km dole, lebo tam není zem. Keď som sa teraz kúpal vlastne na Antarktíde, tak v jazere na Antarktíde, tak tam je pevnina. Na severe to není kontinent, ale Antarktída je kontinent. Veľa ľudí si predstavuje, že Antarktída je iba jeden veľký kus zamrznutej zeme. Čo sa tam dá vlastne vidieť? Podľa toho, že kde je opäť, je to 30% väčšie ako Európa, čiže je to veľké. Keď som bol na tom antarktickom poloostrove, tak tam, keď sme prichádzali, tak sa odlamovali obrovské kryhy. Dobre, kryhy veľkosti západného Slovenska, tie putovali oceánom. Krásne vrchy, videl som kolónie 100 tisícov tučniakov, spolu som videl viac ako milión tučniakov, ako naozaj to bolo prekrásne. Navštívil som na tom poloostrove množstvo báz, ako bola britská báza, ale aj americká báza, argentínska báza, čilská báza. Keď som bol teraz v zemi kráľovnej Maud, tak tam boli normálne plochy, ktoré boli nezaladnené. Čiže boli to nezaladnené vrchy, kde sme sa naviazali na lanách a vlastne chodili sme po pri vrchoch. Čo ja som chcel dlho vidieť, boli to tučniaky cisárske, je to naozaj maximálna špecialita. No a potom výjsť na Mount Winston, najvyšší vrch, výjsť na ďalšie vrchy v Antarktíde, preto sú tam krásne vrchy. Keď si trúfate na nejaké ľadové lezenie, tak výjsť na nejaké vrchy po ľade. No a potom maximálna vec, čo je, tak dobiť južný pól. Ako sa dostať na Antarktídu? Určite existuje tých ciest viac podľa toho, čo možno chceme vidieť. Taká cesta, nazvime to pre začiatočníkov, je tá cesta tou loďou. Vyrážate z Ushuaia, to je na ohňovej zemi v Argentíne, hovoríš, najjužnejšie mesto veľké na svete. Odtiaľ vyraziť cez Biglo prieplav a potom cez riekou prieplav 3 dní. Treba vedieť, že tie vlny majú často 8 až 10 metrov. Každý 10 metrov na tej lodi bol taký sáčok, dobre, aby ste to vydržali. A tá cesta je veľmi tvrdá. Druhou možnosťou je odletieť z Punta Arenas z Chile, čiže z najjužnejšieho mesta Chile, tam, kde žil aj Martin Kukučín. A odtiaľ odletíte a pristanete na báze, ktorá sa volá Union Glacier. Táto báza je dobrá na to, že môžete navštíviť Mount Winston a odtiaľ letieť na južný pól. No a taká
Najväčšia špecialita v Antarktíde, to je to, čo sa mne podarilo teraz na ten posledný krát navštíviť, je letieť na Antarktídu z Kapského mesta. Vtedy nepriletíte na západnú Antarktídu, ale priletíte na východnú Antarktídu do krajiny Kráľovnej Maud. Krajina Kráľovnej Maud je 55-krát väčšia ako Slovensko, má 2,7 milióna km štvorcových a je to niečo úžasné. Je to fakt, že fascinujúca krajina. Zdoleli sme ako prví Slováci tri najvyššie vrchy. Videli sme tučniakov cisárskych, to sú tí, ktorí si zoberú to vajíčko, ten samček a 4 mesiace na ňom sedí, schudne pol svojej hmotnosti. No a najväčšia vec je teda, že sa nám podarilo aj dobiť južný pól. Hovoríte, že ste dobili južný pól. Čo si vieme pod tým predstaviť? Čo tam vlastne je na tom južnom póle? Tak južný pól je magické miesto. Kto nevie, kde je sever, tak stačí mu prísť na južný pól a každý krok, čo spraviť, tak smeruje na sever. Na južnom pólu, okrem tých vlajok, je tam vlastne miesto, kde ten južný pól je, ktoré 14. decembra 1911 dobil Amundsen. A ako nór, to bol neuveriteľný výkon na tú dobu, čo spravil. A vy keď ste na tom južnom pole, tak keď obehnete okolo toho, takto dokola, tak vlastne prejdete okolo sveta. Takže vtedy spravíme za minútu, vždycky prebehneme 10 krát okolo sveta. Zároveň je to veľmi vysoko. Vy máte pocitovú výšku, ste okolo, keď ste boli 4 km a každý ten pohyb je dosť namáhavý. Mali sme masky, preto lebo tie lietadlá sú nepretlakované, čiže je to dosť vyšťavujúce. Pristanete na lyžiach, na snehu a aj keď je to takto ľahko robené, tak každý má teda dosť. Plus jedna vec je, že aj keď si zaplatíte drahé peniaze za južný pól, nikto vám to negarantuje. Keď začne fúkať, tam môže fúkať týždeň, dva, tri a možno to budete musieť skrečovať. Často spomíname, či sa dá v tej ktorej krajine zažiť nejaký luxus a tuto je to pomerne ťažko predstaviteľné. Dá sa zažiť niečo luxusné na Antarktide? Cena je luxusná, lebo pre tieto cesty sú extrémne drahé. Tá loď stojí niečo vyššie 5000 eur. Keď letíte z Punta Arenas, je to cez 50 000 eur a cesta do krajiny Kráľovnej Maud dokonca presahuje 100 000 eur. Čiže sú to extrémne ceny za dovolenku. Dobre, na túto dobu nepredstaviteľné. Paradoxne, ak letíte do krajiny Kráľovnej Maud, tak my sme leteli jedným z najlepších private jetov, najnovším Gulfstreamom, čiže to bol luxus lietadlo len pre nás, ktoré pristalo na snehu. A ďalej sme 9-krát leteli privátnym lietadlom po tých rôznych oblastiach. Bývali sme v takých špeciálnych bunkách, kde pred nami spal princ Harry, varil nám michelinský kuchár a pili sme 12-ročnú whisky, ale s ľadom, ktorý mal 25 miliónov rokov. Takže to považujem za najväčší luxus. Spomínali ste nejaké vrchy, turistiku, čo treba z týchto vecí vidieť na Antarktíde? Na Antarktíde, keď idete loďou, tak tiež sme vyšli na nejaké vrchy, sme sankovali, lyžovali sme sa dokonca, navštívili sme tie rôzne bázy, ale idete, musíte ísť spolu, nemôžete vlastne vybočiť. Táto krajina Kráľovnej Maud je o tom, že si vyberete vrch, ktorý chcete a vidíte hore. Samozrejme sme naviazaní lanami preto, lebo tam môžete mať tie rôzne seraky, môžete vlastne padnúť medzi ľadovce a človek niečo musí vedieť. Na to máme tam špeciálnych sprievodcov, ktorí vás naviažujú, naučia vás tam chodiť. Výstroj vám odporúčime tiež a požičame aj vlastne tie buffinové topánky do minus 100 stupňov, špeciálne vetroky, ktorú sa ani nedostať, proste papierové aj nohavice. A je to prekrásne, keď povedzme idete do jaskyne a musíte ísť čupiačky a potom si láhnuť a vplaziť sa do jaskyne a okolo vás je všetko také modré, zelené, cencule, ktoré ste, takú krásu ste nikdy doteraz v živote nevideli. Musí byť človek v nejakej istej fyzickej kondícii, aby zvládol takýto výlet? Ja celkovo odporúčam ľuďom, ktorí chcú ísť na dobrodružný poznávací zájazd, byť v dobrej kondícii. Aj keď človek ide pozerať Paríž, je lepšie, keď je v dobrej kondícii, lebo uvidí viac. Tá Antarktída vyzerá ťažko, ale naozaj všetky tie veci ľuďom požičiame. Plus sú tam špeciálni sprievodcovia, ktorí dokážu s nimi prejsť aj to, že väčšina tých ľudí prvýkrát zlaňovala, prvýkrát zobrala do ruky cepíny a išla po ľadovci. Čo sa dá ešte vidieť v nejakej pomernej blízkosti pri Antarktide, keď má človek čas nejaký, nazvíš? Keď idete loďou, tak vlastne Ushuaia je takým hlavným turistickým centrom ohňovej zeme. Ja mám veľmi rád, keď si požičávame také brazilské GP a cez
taký priesmík, prechádzame k jazeru, kde vlastne Charles Darwin objavil, že tam sa v jednom jazere práve Andy sa lomia 90 stupňovým úhlom a ohňová zem, ste tam úplne sami v totálnej divočine. Je to fakt, že veľký zážitok. Alebo si zahráte najjužnejší gol na našej planete, tiež je tu blízko Ušuaie. Keď ste v Punta Arenas, tak odporúčam odskočiť si do Torres del Paine, ktoré sú považované za najkrajšie vrchy Južnej Ameriky a spraviť si vlastne aj takú turistiku k Miradoru. To je vlastne taká krásna vyhliadka vo výške 880 metrov, čiže ľahko to urobíte. No a keď letíte z Južnej Afriky, tak letíte z Kapského mesta. Kapské mesto je považované za najkrajšie mesto na svete. Mnoho považujú s tou krásnou stolovou horou, s mysom dobrej nádeje, s vynikajúcimi vínami, červeným Stellenboschi, či je to už Pinotage alebo nejaký Cabernet Sauvignon, s vynikajúcimi reštauráciami. Takže to Kapské mesto pri tejto ceste do toho celkového luxusu absolútne zapadne.